Ideme. This is Muro. This is Muro. Muriak, nazdar. Muro práve si pred veľkým výkonom, niečo podobné zo skoku zo stratosféry, akurát, že to bude zoskok z atmosféry, priamo do mora, do bazéna. Muro sa pripravuje na svoj ohromujúci oný. Myslím, že stade to už. Tento, jak sa to povie, výkon. Trošku treba ešte uvoľniť. A to je ďaleko, poď túto zo schodíka. To dá. Nie, to zo schodíka, čo si to nedoletí. Sa budem metať jak mačka. To nie, či to dopadne dobre. Muro, ešte chceš niečo odkázať budúcim generáciám mačiek v Arbate pred týmto veľkým cieľom? Držíme ti palce, Muro. Všetci, mamka, otco. Red Bull Stratos. Red Bull Stratos. To Stratos. Dobre, nastavíme kameru na nejaký stabilný bod. OK, tak na 3, hej? Áno, Muro, ty to zvládneš, ty to dokážeš. Je to tam.